Požadujeme budovanie cyklochodníkov, ponúkame poradu za vypracovanie koncepcie mesta. Alebo keď spravíme jedný podklad, aby byť na baranov. Chceme povoleniť na cyklodopravu v Hláškach ako rovnocenný a plnohodnotný spôsob dopravy, ktorý má na uliciach mesta významné miesto. Je to pomoc pre dopravu v meste, ktorý nenecháva na nás povolbu aut. A chceme propagovať cyklodopravu ako zdravý a atraktívny životný štýl obyvateľov a návštevníkov mesta. A konečne by sme chceli pomôcť uskutočniť rýchlo a výkonné kroky pre rozvoj cyklodopravy. Preto navrhujeme, aby sa v rozpočte mesta na najbližší rok alokovalo 10 000 eur, o ktorej rozhodnú cyklisti sa pomôžu rozvoju cyklodopravy. Divadelnyi fesztivál, Malacký. Pofán leszek, ezek mindig ünnepelnek valamit. Minden hétvégén van valami ünnep. Ja, és most találtam egy bolha piacot is, tök jó. Itt is van. Je to mám sestru. No, kako iba tak okrajom. No. Itt minden hétvégén buli van. Bubloce, viete čo, keď sme ho čapovali asi na 5 krát a je zachladzovaný, preto tak, ale je výborný, očakajte. A 2 deci 50 centov.